counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Včera to nebol náš deň a nie len šťastie, ale celkovo náš nejaký skromný odhad nebol správny. Čo nás samozrejme mrzí, no neodradí, pretože aj takéto dni, či chceme alebo nie, boli a budú. No samozrejme sú aj zelené a podstatne lepšie dni, ako ste už mohli u nás zažiť a veríme, že takýto deň bude práve dnes. Prvý zápas na dnes bude tenisový zápas medzi Robin Staněk proti Tomáš Papík. Link na tento zápas nájdete už tradičnejšie v popise pod videom. Ide o súboj dvoch krajanov na domácej pôde a ako už dobre viete, tieto zápasy častokrát nemávajú favorita. A popravde nás zaujali kurzy na Staněka, ktoré idú aktuálne hore. Staněk je 188 cm vysoký tenista a aj keď je aktuálne na 476. mieste v rebríčku ATP, jeho hra tam rozhodne nepatrí a patrí rozhodne vyššie. Svojho času už bol aj na 258. mieste v rebríčku ATP a tento rok už chcel skúšať aj kvalifikácie na ATP turnaje. O tento rok mu ideálne nevyšiel bilancia 24 výhier a 33 prehier. On sa opiera o nepríjemné ľavácké podanie, ktoré dokáže rotovať smerom von z dvorcu a to častokrát robí pravákom veľké problémy. Na koberci Staněk odohral 34 zápasov s bilanciou 17 výhier a 17 prehier. A tento rok má na koberci bilanciu 4 výhry a 2 prehry. Na tomto turnaji ide doslova ako Terminátor. A konečne po dlhšej dobe by mohol zaznamenať menší úspech. Veď v prvom zápase tu dal 17S, neponúkol ani jeden breakpoint a po prvom podaní mal úspešnosť 100%. V druhom zápase dal 4S a po prvom podaní znovu výborné čísla, úspešnosť 90% a znovu neponúkol ani jeden breakpoint. A v treťom zápase dal 8S, znovu neponúkol ani jeden breakpoint a po prvom podaní mal úspešnosť 94%. A naozaj tu ide ako stroj, neponúkol ani jeden breakpoint a tak servis tu doposiaľ nestratil ani raz. A naviac súperi po jeho podaní do 127 možných bodov a k odrátame Staněkovej dvojchyby uhrali dokopy všetci traja len 16 bodov, čo je znovu šialené číslo. A to Staněk vo všetkých troch zápasoch nebol nejaký veľký favorit. Papík výška 185 cm a na oko má lepšiu formu, to áno, bilancia 51 výhier a 25 prehier, no aktuálne je na 483. mieste v rebríčku ATP a jeho maximum je 480. miesto. Teda je ešte nižší v rebríčku ako Staněk. V poriadku, postavenie v rebríčku ATP nie je dôvod v nastavovaní kurzov, no predsa len aj tenisovému laikovi sa môže zdať kurz na Staněka vysoký a bude mať pravdu. Ani Papík tu nejde zle, no predsa len obaja mali podobných súperov proti sebe a Staněk pôsobil rozhodne dominantnejšie. V prvom zápase Papík ponúkol 5 breakpointov a servis stratil raz a po prvom servise mal úspešnosť 80%. V druhom zápase Papík ponúkol 4 breakpointy, ale servis nestratil ani raz a v treťom zápase Papík s nevyrázným gangelom ponúkol až 9 breakpointov a servis stratil raz. Pričom sám si vypracoval len 4 breakpointy a 3 využil. Nechceme znevažovať výkony Papíka, no na to, že mali obaja proti sebe podobných súperov, Staněk pôsobil rozhodne podstatne lepšie. Teda ak si to zhrnieme, Staněk tu neponúkol ani jeden breakpoint, Staněk tu stratil po svojom servise zo 127 možných bodov len 16. Papík tu ponúkol až 18 breakpointov a servis stratil dvakrát. Staněk má nepríjemný dávacký servis, čo môže Papíkovi robiť na returne problémy. Staněk je podľa nás kvalitnejší hráč, o čom svedčí aj rebríček ATP nie len teraz, ale aj pred rokom. Staněk je jednoducho úderovo lepší na každom poste. Súboj dvoch krajanov a tieto zápasy častokrát nemávajú favorita. Booky zasi brali len do úvahy celkovo tohtoročnú formu a na základe toho dali kurzy von, čo je hlúposť. Pre nás je Staněk favoritom a kurzy by sme vypísali minimálne opačne. Teda naša stávka znie Robin Staněk v dôvere 9 z 10 v kurze 2,2 v stavkovej kancelárii B365. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, The Green Tips News.